Pamätáte si tento slávny klip? To je Yang Wang, slovenský stolnotenisový hráč čínskeho pôvodu, ktorý svojou hrou očaril fanúšikov po celom svete. Dnes si povieme jeho príbeh, od detstva v Číne až po olympijské turnaje a momenty, ktoré ho formovali. Yang Wang sa narodil 24. septembra 1994 v provincii Anhui, Čína. Stolný tenis objavil už ako dieťa a rýchlo sa stal jeho vášňou. V Číne je konkurencia obrovská. Tisíce mladých hráčov trénujú už od skorého detstva, takže prebojovať sa na vrchol nie je jednoduché. Po presune do Európy Yang Wang pokračoval vo svojej stolnotenisovej dráhe a od roku 2011 reprezentoval Slovensko. Do Európy prišiel hľadať lepšie športové príležitosti, pretože konkurencia v Číne bola extrémne tvrdá a šancu dostať sa do najlepších klubov bola malá. Na Slovensku však nemal žiadnu rodinu ani známych, a navyše nevedel po slovensky, takže začiatky boli veľmi náročné. Musel si navyknúť na kultúru aj životný štýl. Napriek tomu sa rýchlo adaptoval a pôsobil v renomovaných kluboch vrátane nemeckej Bundesligy a poľskej Superligy, kde získal medzinárodné skúsenosti, vybudoval si reputáciu stabilného obranného hráča. Už ako mladý hráč sa Yang Wang stretol s nečakanou prekážkou. Počas jedného z medzinárodných juniorských turnajov bol diskvalifikovaný kvôli pochybnostiam o jeho veku. Organizátori spochybňovali splnenia vekové kritéria pre súťaž juniorov a tak mu nebolo umožnené pokračovať v zápasoch. Nakoniec sa ukázalo, že údajne o jeho dátume narodenia sú pravdivé, takže diskvalifikácia nebola trestom ani podvodom, ale administratívnym opatrením a kontrolou dokumentov. Tento moment bol pre mladého hráča dôležitou skúsenosťou. Ukázalo mu, že aj talent a tvrdá práca niekedy nestačia, ak sa objavia pochybnosti a byrokratické prekážky. Yang Wang sa zúčastnil viacerých olympiád. Rio de Janeiro 2016, mužská singlová súťaž. Tokio 2020, postúpil do 3. kola. Páriž 2024, kvalifikoval sa cez európsku kvalifikáciu. A to nás dostáva k jednému z momentov, na ktorý fanúšikovia stolného tenisu nikdy nezabudnú. Odohral sa počas kvalifikácie na majstrovstvá Európy 2023. V zápase Slovensko versus Česko proti sebe nastúpili slovenský obranný špecialista Yang Wang a český reprezentant Pavel Šíruček, typický útočník, ktorý stavia svoju hru na agresívnych topspinoch a neustálom tlaku pri stole. Ale ten zápas vlastne z hľadiska postupu nič neznamenal, pretože oba týmy už mali účasť na šampionáte istú. Išlo teda najmä o prestížny súboj o potvrdenie kvality pred samotnými majstrovstvami Európy. No práve v takýchto zápasoch sa často rodia najkrajšie momenty. Prišla výmena, ktorá sa okamžite stala virálnou. Útok proti obrane. Tvrdé topspiny zo strany Šíručky, neuveriteľná obrana, zákroky ďaleko za stolom zo strany Wanga. Každý úder vyzeral ako rozhodujúci, no loptička sa stále vracala späť. Výsledok? Yang Wang vyhral 3-0 na sety. 11-8, 11-8, 12-10. Yang Wang je pravou rukou hrajúci obranný hráč so shakehand gripom. Zameriava sa na kontrolu hry a dlhé výmeny. Využíva spin a taktické umiestňovanie loptičky. Jeho hra je viac o mentálnej sile a vytrvalosti než o sile útoku.
Takýto štýl je pomerne zriedkavý a práve to robí jeho zápasy napínavými a zaujímavými.